Deň detí, krásny dosviatok tých najmenších. Vedenie mesta v spolupráci s Centrom voľného času na Veľký deň malých človečikov myslí pravidelne a každý rok o takomto čase sa snaží pripraviť im príjemné dopoludne. Tentokrát sa priestory Mestského parku zaplnili v sobotu 30. mája. Organizačný tím z CVčka pripravil pre všetkých viac ako 20 súťažných disciplín, kde si menší, ale aj tí väčší mohli užiť množstvo zábavy a nazbierať pritom veľa zážitkov. A niektoré dokonca aj celkom vtipné, teda asi budú vtipné až o pár rokov, hlavne pre tých aktérov. Šťuka, keď si vypije, šťuka, šťuky, šťuk, rybárom žerie háčiky a z vody robí kuk. Okrem toho však boli pripravené aj sprievodné atrakcie a vystúpenia, ktoré zožali veľký úspech. Pozdraviť deti prišli aj hostia, ktorí im popriali veľa zábavy. No a čo by to bol za deň, keby neprišli policajti a hasiči a nepredviedli množstvo ukážok. Po zvládnutí všetkých pripravených disciplín a odovzdaní vyplneného lístka si však každý zaslúžil aj sladkú odmenu. Viac ako 600 detí a ich rodičov prežilo teda príjemný deň, počas ktorého sa výborne zabavili.